Vítajte pri našom podcaste. Tentoraz si dáme Spider-Manovský podcast pri príležitosti vydania nového Spider-Mana 2 od Sony. A sme tu s Matúšom a Jurajom Malíčkom a preberieme si naše spomienky na túto ikonickú komiksovú postavu. Môžeme si spomenúť napríklad, ako sme sa s ňou prvýkrát stretli. No, tak začnem asi ja. Akože pre mňa je v podstate Spider-Man akože spojený s nejakým obrazom akože západu, vlastne tým, že akože v podstate prvých nejakých 16 rokov alebo 17 rokov môjho života sme žili v čom sme žili, tak v podstate Spider-Man bol ten hrdina, ktorý sem presiakol, ale v podstate len v podobe nejakých ako takých akože fragmentálnych obrazov, ako súčasť tej ikonickej trojice menov komiksových, teda Superman, Batman a Spider-Man. A v podstate, akoby, myslím, že som videl v detstve nejaké animáky na ORF, ak tam bežali, alebo kdesi, ale akože naplno som zachytil až začiatkom 90. rokov, keď začal vychádzať komiks v Semik Slovarte. Tam dokonca myslím, že som aj pár čísel kúpil, ale a možno aj všetky, ale bol to ten komiksový superhrdina, ktorý v podstate už vtedy akože do môjho života vstúpil ako niečo je podstatne pre menších divákov alebo čitateľov. A tak výraznejšie som ho zachytil potom v súvislosti s takým tým komiksovým boomom v druhej polovici 90. rokov, kde som, akože mám pocit, že som čítal nejaké zásadné veci, ale akože, čo sa mňa týka, tak v podstate sa nepovažujem za Spider-Manovho fanúšika, skôr sa mi páči ten akože koncept toho fenoménu, akože tínedžerský hrdina, tieto veci. Ak teda môžem ja, tak sa tiež pripojím. Povedal by som, že podobne, akurát, že teda tým, že som mladší ako Juro, tak možno viacej ma to trošku zasiahlo. Boli samozrejme tie fragmentálne obrazy, keď vidíš komiks v stánku, myslím, že pár som ich aj mal, ale maličko. Ale viacej to u mňa tie animáky rozbehli, keďže v 90. rokoch bol jednoducho výborný, tam boli tie najdôležitejšie komiksové storyliny nejako zapracované, boli tam výborné crossovery, aj v rámci nejakého Spider-Verse, boli tam s Fantastic Four, boli tam s Iron Manom, s X-Menmi, ako vynikajúce fakt prepojenie aj tých ostatných známych postav, čo ťa potom ďalej zavádzajú do tých Marvel komiksov. No a cez tie animáky to aj išlo ďalej, potom prvá nejaká hra, ktorú som hral, to bol asi ten Spider-Man na SNES, ktorý vyšiel v nejakom 95. 96. už teraz presne neviem. Si vezmi, že vtedy tá hra pôsobila rovnako dobre ako teraz tento nový Spider-Man od Sony. Mali sme obmedzené možnosti a vtedy hojdať sa po meste a strieľať pavučinu po zloduchoch, aj keď teda iba v 2D. A iba veľmi jednoducho, tak naozaj to pôsobilo ako niečo vynikajúce a zábavné. Takže toľko nejako moje začiatky, či už s komiksom, alebo so seriálom, alebo aj s herným Spider-Manom. Tam je asi zaujímavé sledovať to, kedy sa vlastne v tých videohrách objavila nejaká akoby výraznejšia príbehová línia, ktorá to akože nejakým spôsobom, že akoby sa snaží akože rozvíjať. A ja som si tam není istý, do akej miery tie vlastne pôvodné ale prvé Spider-Manovské hry stáli na príbehoch. Čo som vlastne zachytil v tom akoby komiksovom svete, tak to je také akože bizarné, že ono to do veľkej miery fungovalo akoby paralelne, čo je jeden z tých problémov, ktorý ja som so Spider-Manom vlastne mal a mám, že sa veľmi ťažko vytvára komplexný obraz o tej postave, že vlastne máš tu nejakú akože základný setup, ktorý je akože komiksový, potom to veľmi teda rozvíja ten animák, ktorý je teda extrémne populárny naozaj. Tam je asi taká akože relatívne zaujímavá vec, že vďaka tomu animáku sa stal Stan Lee akoby celebritou, respektíve sa stal Stan Lee tým Stanom Lee, ktorý je notoricky známy, lebo on tie americké verzie, respektíve on tam bol ten rozprávač. Akože jeho hlas vlastne fanúšikovia poznali v podstate od tých 80. rokov a keď sa vlastne nejakým spôsobom neskôr stal Stan Lee takouto tvárou MCU, tak aj vďaka tomu, že vlastne tá popularita bola, že nie nevyhnutne ako ten, ktorý Spider-Mana vymyslel, ale ako ten, ktorý mu dal hlas, čo bolo také akože veľmi výrazné. Inak v podstate ale v zásade platí, že
taký ten akože úplný prienik do mainstreamu, že ja mám spojený viac ani nie s komiksami a ani nie s videohrami, ale s tou prvou vlastne filmovou sériou. To je, myslím, jak to je, to je koniec 90-tok? To by mal byť, tuším, rok 2002, ten prvý Spider-Man film s Tobym, ak myslíš, od Sama Raimiho. No, tak dokonca až 0. roky, sranda. Hej, tam to dobre navezovalo na ten animovaný seriál, čo si ja spomínam, a potom to prešlo do tej dobrej filmovej série. To asi vtedy bol taký najväčší boom. A zároveň tam vlastne aj hry sa relatívne dobre rozbehli, lebo minimálne k tým prvým dvom filmom vznikli relatívne slušné hry. A tam aj nadviažem na to, Juro, čo si ty hovoril, že kedy sa v tých Spider-Man hrách začali rozbíjať príbehy, no v tých 16-bitových tam boli nejaké základné veci, bol tam nejaký Venom časom, bol tam Carnage a podobne, ale až s tými filmovými hrami sa to teda ďalej rozbehlo, aj keď teda po tých filmových líniách. Zaujímavosť tam je v tom, že to je teda éra, určite si spomínate obaja, kedy sa hry veľmi rôznili na základe toho, na akú platformu vyšli. Čiže aj keď sa hra volala Spider-Man 2 napríklad, tak verzia pre PC-čko bola diametrálne odlišná od verzie pre PlayStation alebo iné konzoly. Takže neviem, predpokladám, že ste hrali aspoň niektoré, ja som hral tuším vtedy PC-čkovú verziu, tá, aj keď teda slušná, nebola úplne z tých najlepších. No, akože, ja viem, že mňa to obchádzalo, ale čo si pamätám, tak v podstate základnou prednosťou tých hier, akože, ja som to spojené s tým herným modelom, ktorý ty si vlastne už naznačil, že tu máš vlastne hrdinu, pre ktorého akože funguje akože priestor v tom zmysle, že je naozaj trojrozmerný, ale teda, že akože síce Spider-Man nelieta, ale ako by lietal. Akurát v tom lete v podstate musíš hľadať nejaký potenciálny záchytný bod, miesto, kam vystrelíš palbučinu a zhúpneš sa, teda, že nemôžeš sa vlastne rozletieť akoby smerom k perspektíve, kde nie sú žiadne budovy, čo je samozrejme, to sú mestské hry, ale ten atraktívny pohyb, akože tá animácia toho pohybu, respektíve to, ako je variabilný, tak to ja mám spojené jednak s hrami a jednak s tou filmovou sériou. V podstate najviac ma fascinovali tie pózy a gestá, ktoré Spider-Man robí, keď teda tým tarzanovským spôsobom, nie je to taký tarzanovský spôsob presúvania sa, ale je to taký ten akože veľmi kreatívny, tam také tie rôzne podrepy a vystrelovania. Proste taká tá akože, že cirkusový model, akrobácia. Toto je čosi, čo mám vlastne spojené s tými hrami ako taký akože definujúci zážitok. Vlastne pravdu povedať, na akciu samotnú si ani príliš nespomínam. Jak tam fungoval ten bojový model? No to ako to už veľmi hlboko rúbeš, lebo... Aha, jasne, okej, okay, dobre. Preto len tie hry majú 20 rokov, ale myslím, že tam bol, čo si pamätám, tak bol klasický, veľmi simplexný. Takže pár tlačidiel, ktoré si mačkal. No v zásade sa to neliší od toho, čo máme dnes, akurát dnes to máš komplexnejšie, variabilnejšie a podobne. A jaký je vlastne leitmotiv príbeh v tomto novom Spider-Manu? Ja som teda, ako asi je úplne legitimné priznať, že ja som tohto nového Spider-Mana nehral. Keby si ja mal presvedčiť, tak čo je tam vlastne, kvôli čomu sa to akože jednoznačne oplatí, aj v tom teda akože v kontexte, že nie som povedzme, že programový fanúšik. Trošku predbiehame, ale okej, okay, dáme si to tak, že... Ten pohyb po meste, to je niečo, čo žiadna iná komiksová hra nemá. Je to úplne pohlcujúce, že normálne máš radosť z toho sa iba pozerať na to, ako sa hoďaš v tom meste. S tým, že teraz tam pridali tie komiksové krídelka, ktoré boli v Leeho a Ditkových komiksoch v 60. rokoch, také vieš, že pod pazuší mal také sieťky. Hej, jasné. Takže to môžeš teraz rozprestrieť a tým, že vlastne máš vyšší výkon konzoly, tak ti to umožňuje rýchlejšie načítavať svet pred tebou, takže tie krídla, ako letíš mestom, výrazne zrýchľujú tvoj pohyb.
a nemáš tam nejaké dočítavanie. Ako je tam trošku vidno, že niekde sú nejaké pop-upy, zväčša sú to napríklad, že auta alebo postavy, málo kedy si to všimneš, ale naozaj je to o tom, aby si si užíval ten pohyb. Čo sa týka príbehu, to nie je len problém Spider-Mana, to je celkovo problém Marvel hier, ja neviem, v posledných 10 rokoch. Oni strašne stávajú na istote. Čiže idú po líniách, ktoré sú známe z aktuálnych komiksov, alebo z aktuálnych filmov, alebo z aktuálnych seriálov. Čiže ako keby sa báli odbočiť do toho, čo aktuálne nie je populárne. Čiže máme tu nejakého filmového Venoma, ktorý má teraz sa začne nakrúcať tretia časť, takže aj v hre je Venom. Nie je to Eddie Brock, čo vieme vlastne už od konca prvej Spider-Man hry, ale aj tak nie je prekvapením, kto ten Venom je. Máme tu Kraven film, ktorý mal vyjsť už túto jeseň, nakoniec vyjde až budúci rok, takže aj v tom filme je Kraven. Takto napríklad trpel aj Marvel Ultimate Alliance 3, tuším, že tiež je to hra, ktorá úplne zbytočne stávala na tom, čo bolo aktuálne v kinách, čiže Thanos a tieto blbosti, aj keď nemusela. Deto posledný Marvel versus Capcom. Čo je úplne úžasná bojovka, ktorá zbytočne zase bola postavená na tom, že máš tu nejakého Thanosa a máš tu Infinity Gauntlet. Rovnako Guardians of the Galaxy, nemyslím tých posledných, ale týho Telltale, ktorí boli tiež zbytočne postavení na Thanosovi, pričom tam máš akože v komiksoch milión rôznych príbehových línií, po ktorých sa môžeš vydať. Ale neviem, či to je Disney politika, že sa v Disney boja toho, že nemôžeš práve odbočiť od toho, čo je teraz populárne, ale prísť niečím úplne vlastným. Ale už trošku začínam vnímať ako problém to, že tie Marvel hry príliš v to hrajú na istotu, podľa môjho, alebo neviem, ako to lepšie povedať, vieš, že jasné. Chcel by som vidieť niečo sviežejšie, niečo nové, alebo keď tak nech vyhrabú nejakú príbehovú líniu z polovice 80. rokov. Tam boli ako niektoré komiksy docela temné, takže ako, nemyslím nejakú, že vizuálne, ale ako tematicky tam boli ťažké témy a vyrovnávali sa tam s tou skutočnosťou Ameriky 80. rokov trošku po svojom. Ale napríklad to by boli veci, ktoré by som ocenil v mnohých prípadoch, ale bohužiaľ dostávame iba to, čo je aktuálne v kinách alebo na obrazovkách. A není tam ešte aj problém s tou lokalitou, že je to stále mesto, že už v tretej hre teraz za sebou rovnaké, že nezišlo by sa tam osvieženie nejaké ďalšie? No neviem, ako to chceš osviežiť. Vybrať nejakého indického Spider-mana, ako bol teraz v Spider-Verse a dať to do New Delhi alebo niekde? No napríklad mohli použiť aj multiverza a nejako to osviežiť alebo ísť do inej lokality. Aj filmy použili napríklad, že boli v Európe alebo v inom meste. No do Európy si zase nedáš hru na 20 až 30 hodín zase. V zásade je to fajn, lebo to mesto je výrazne rozšírené. Máš tam minimálne dve štvrte, ak nie aj viac. Máš tam Coney Island, kde si dokážeš zajazdiť na tých atrakciách, čo tam sú a podobne, takže toto mesto je super, takže tam v tom nejako problém nevidím. Trošku, čo mi nie že prekáža, ale kde už vidím, že možno dochádza k trošku únave materiálu, je ten herný obsah, ktorý je tretiu hru vo veľa aspektoch totožný a ponúka sa tam tá paralela s Assassin's Creed a podobnými open world hrami, lebo všetky vlastne trpia tým istým, že po tie mimo Mirage posledné tri Assassin's Creed hry boli totožné, aj keď boli v rôznych prostrediach, ale obsahovo si robil stále to isté. Nie, ale tu máš ešte aj rovnaké prostredie k tomu, tak či to už není príliš. Práve že nie, len neviem, ako chcelo by to možno pridať na tom, že aby neboli všetky tie sidequesty iba variácia na to, čo si už hral v prvom aj v Milesovi a podobne.
Aj v diskusiách vlastne sa objavili nejaké komentáre na to, že Assassin's Creed by mal dostať menej a toto by malo dostať viac. Absolútne nie, je to vlastne ten istý prípad, len je to takouto fanušikovskou optikou na to nazerané, vieš, že je to Spider-Man a je to od Sony, tak by mal dostať viac. V zásade, keď vám ľudia pri Assassinovi vadí, že sa niekoľko hier robí to isté a tu nie, tak je problém asi niekde inde. Takže asi toľko k tomu. Keby sme sa teraz mali vrátiť akože k tej postave tak akože ako normálne, tak jak to je v kontexte tej novej hry so Spider-Manovým romantickým životom? A toto je zase vec, ktorú nie, ako musíme riešiť romantický život fiktívnych postav tak, aby to zaberalo nejakú výraznú plochu toho celého deja. Je tam tá osobná rovina dobrá v tom, že sú to postavy, ktoré sa chcú niekde v živote ďalej posunúť, ale skôr tam dochádza k iným konfliktom ako k nejakému romantickému životu. Tam toto je skôr priestor podľa mňa, ktorý dobre využívajú komiksy. V hrách, kde chcem aktívne ja sa podieľať na tom deji a niečo robiť, tam mi takéto veci, ak sú v nejakej väčšej miere, možno aj prekážajú, lebo ma berú od toho hrania. A hranie je to, čo chcem s hrami primárne. Jasné. Ja som sa pýtal preto, lebo ja mám spojeného akože teraz akože Spider-Mana ako komiksáka, ale respektíve Spider-Mana ako vlastne, akože hrdinu v príbehu, s tým, že v podstate mu vždycky veľmi prerastá osobný život do profesie. Či ako to nazvať. Že tam je proste akože taký ten akože veľký vnúk, vlastne vždy tam je nejaký konflikt medzi Petrom Parkom a Spider-Manom v tom zmysle, že tá Spider-Manovská, asi Spider-Manovský údel, že mu v podstate kafre súkromný život. Tak taký ten akože konflikt, ktorý nie je akože nevyhnutne spojený s nejakým vonkajším ohrozením, ale že on si proste akože musí permanentne riešiť svoje vzťahy jednak teda k rodičom, teda, ktorých nemá, ale k rodine, tak k tete May a proste ten akože mýtus toho zrodu, ten origin príbeh, potom tam má vlastne Gwen Stacy, proste tam potom má tam akože tie ako rôzne modely randenia, kamaráti, ktorí sú zároveň proste oponentami, vieš, taký ten, že vlastne taký ten rozmer, v ktorom, akože, ktorý aj do veľkej miery akoby sa postaral o popularitu toho komiksového Spider-Mana, že teda tie príbehy boli do veľkej miery postavené na tom, že sa vlastne výrazne rozvíjala tá akože osobná príbehová linka toho hrdinu, nie v tom kostýme, ale mimo kostýmu, teda Petra Parkera. No to tu je a je to tam, ale nie úplne v tej romantickej polohe, je to tam bez toho, aby som spoiloval. No je to tam. Takže sú tam nejaké vzťahy aj s priateľmi, aj s MJ, aj snaha nejako konečne hodiť Spider-Manovanie za hlavu, ale nechajme to takto. No, autori chceli, myslím, že tuto som to aj písal nejaké novinke, že chceli viac sa sústrediť na ten život obyčajný, aby sa s tým mohli tí hráči lepšie stotožniť, že niečo podobné môžu zažívať. Ja neviem, môžu hráči niečo podobné zažívať, akože swingujú na lanách po veľkom meste a popri tom majú problém splatiť hypotéku? Ej, to skôr o tom obyčajnom živote. Takže by teba rozvážal pizzu, alebo tak, vieš, že vlastne, ak má permanentne problém so zdrojmi, permanentne proste akože fotografuje sám seba, aby mal nejaké ako príjmy, tak ako, vieš, že ten svojrázny spôsob dopravy po meste ho priamo predurčuje na kuriéra, povedzme. No to hej, ale no, mohli by byť také. A vieš čo, možno by to bolo v rámci hry aj oveľa lepšie ako niektoré tie vedľajšie úlohy, ktoré tam sú, kde máš iba ísť vytlcť základňu a ísť a vytlcť niečo iné a ísť a vytlcť ešte niečo ďalšie a potom nejakú vec zase iba ponaháňať a podobne. Samotné boje sú tu teraz v podstate podobné ako v predošlých dvoch hrách, či zapracovali to hlbšie? Máš tam nové schopnosti pre obe postavy,
keďže teda minimálne s Petrom máš viacej oblekov, takže aj tie schopnosti sa tam trošku vyvíjajú. A sú také trošku taktickejšie, lebo tam pridali vlastne nepriateľom útoky, ktoré sa nedajú evadovať, dajú sa iba blokovať s pravdým načasovaním. Takže máš tam vlastne Perry systém. A je to, robí to hru trošku ťažšou, nie tak, aby to nezvládli aj decka. V zásade však je to hra pre nejakých 12 plus alebo koľko, takže to znamená, že ju budú hrať už 8 roční. Ale hrá sa to lepšie. Ešte sú to také tie malé kroky, ako sa postupne napríklad vyvíjala aj Arkham séria od Origins po Arkham Knight. Nie od Origins, od Arkham Asylum po Arkham Knight. Nechali tam stále tie vlny nepriateľov, čo prichádzajú za sebou. V niektorých misiách áno, kde to máš, hlavne pri tých pouličných zločinoch, že ty prídeš, zmlatíš nejakých prvých piatich, potom ti príde dodávka s ďalšími. To je jedna z tých vecí, čo hovorím, že prakticky sa od predchádzajúcich dvoch hier vôbec nezmenili a možno by si to už zaslúžilo nejakú obmenu, aby tá hra bola pestrejšia a aby ťa bavilo aj ten vedľajší obsah plniť. Nie, že ty si prejdeš hlavný príbeh, splníš si nejaké tie dva alebo tri najvýraznejšie sidequesty, kde máš aj také výraznejšie postavy, čo teda odporúčam. A potom zistíš, že už ti tam začali len takéto bitky po meste a úplne generické sidequesty. A povieš si, že či tvoj čas nie je príliš hodnotný na to, aby si ešte pár hodín venoval tomuto. Ak teda nepatríš k tým, čo potrebujú mať všetky trofeje a podobne. Hej, to ma trochu otravovalo na tých dvoch predchádzajúcich hrách, že v kuse som tam musel ťukať a ťukať a ťukať, ako kedy 50 nepriateľov niekedy neprešlo. Mohli by to nejako upraviť. No ale teda vrátil by som sa možno aj k predchádzajúcim Spider-Man hrám, lebo tiež je tam čo hodnotiť, minimálne teda v tých posledných pár rokoch, alebo pár trošku viac. Ty si mal záver toho filmového Amazing Spider-Mana, tam ako by si to porovnal, lebo je tam obrovský skok v technológiách aj v obsahu, aj vlastne v tomto všetkom, takže ako si ty videl toho Amazinga? Keby som si to pamätal, tak hej. Tak ono to niečo vypovedá, keď si to nepamätáš. No tak ono, tie spomienky sú také, že vtedy to bolo dobré, teraz by to už nebolo dobré. Alebo by to bolo výrazne slabšie. No dvojka ani vtedy nebola dobrá, to bolo akože veľmi zlé. A tuším, preto sme to ani nerecenzovali, lebo nejak sa nikomu ani nechcelo a ani teda review verzie neboli a podobne. A tuším, že ono to aj asi pol roka alebo rok po vydaní to bolo stiahnuté, lebo však Activision a licencia tieto veci. Už asi vtedy prišli o licenciu a už to potom prebralo Sony. Ale ešte predtým, čo by som teda rád vypichol, neviem, či ste to hrali, bola tu jedna zaujímavá séria, ktorá začala veľmi dobre s prvou časťou a dvojka dopadla tak, že sa to bohužiaľ ďalej už neposunulo. Lebo Spider-Verse je, aj keď teraz úspešný animák, tak to vôbec to nie je nový koncept. Ten koncept tu bol už v komiksoch veľmi dávno, potom v animákoch. A dokonca aj v hrách tu bol. A začalo to hrou Spider-Man Shattered Dimensions, kde sa vlastne spojili, ak sa nemýlim, 4 Spider-Man postavy. A bol to teda príbeh naprieč dimenziami, kde bol vlastne klasický Spider-Man, potom tam bol Spider-Man Noir, potom tam bol Miguel O'Hara, teda Spider-Man 2099 a nakoniec Ultimate Spider-Man, ktorý je už teda zžitý so symbiontom a má čierny kostým. A toto bolo veľmi dobré, veľmi zaujímavé, hlavne z hľadiska príbehu. Tá hrateľnosť bola veľmi obmedzená v porovnaní s týmito novými, lebo bola v budovách a ako založená ani nie tak na tom pohybe, ako skôr iba na tých bojoch a podobne. Ale bolo to veľmi zaujímavé. Hej, ale čo tam dali dobre, že nebolo to stále to mesto, no to sa mi tam páčilo, že rôzne lokality. Škoda tej dvojky Age of Time, ona aj keď príbehovo bola stále veľmi dobrá, dokonca by som povedal, že asi aj lepšia ako tá prvá časť, lebo zase bez toho, aby som spoiloval, boli tam zvraty, ktoré ste úplne nečakali, tak, ale obmedzila hrateľnosť, bolo tam menej postav, neviem, či neboli už iba dve. A
Také to bolo akože trošku uponáhrané, trošku sa tam katoval budget, trošku sa to v rôznych ohľadoch obmedzovalo. No a potom sme aj zistili, že prečo, lebo Activision potreboval jednoducho iba tú hru nejako vyhodiť a potom si presunul Beenox, teda štúdio, ktoré na ne pracovalo ako ďalšie pomocné štúdio na Call of Duty, čo je obrovská škoda, lebo vlastne pomocných štúdia na Call of Duty je viacej talentu ako v niektorých celých vydavateľstvách, lebo však tam robí Raven, tam je Beenox, tam je High Moon, tam je XY štúdií, ktoré mali bohatú históriu a skvelých vývojárov a začali robiť mapy a podobné veci. Uvidíme, čo s tým teraz Microsoft spraví. Ale keď sa vrátime naspäť k Spider-Manu, môžeme sa naspäť k filmom vrátiť. Vám sa páčila ktorá filmová séria? Viac tá pôvodná, alebo táto nová? Tak ten Sam Raimi, on vlastne, akože, ako tam, akože pre mňa, pardon, ten Sam Raimi tam, ako pre mňa bolo vlastne podobné očakávanie, ako keď ako prichádzal Peter Jackson s Pánom prstenom, že vlastne Sam Raimi mal takú tú bizarnú filmovú minulosť, vďaka teda série Evil Dead, tak vlastne sa tam čakalo, že čo sa vlastne udeje. Zároveň si treba uvedomiť, že ten rok 2002, že to vlastne, akože ešte nie je ten komiksový boom, ktorý poznáme dnes, že tam máme vlastne možno 4 zaujímavé filmy naozaj, že v tých 80, v tých 90-kách máme tam, ako povedzme, že toho Batmana akože v poriadku, je tam nejaký Spawn, je tam Dick Tracy, akože je tam zo pár tých filmov, ale akože tá kvalita veľmi kolíše. Potom v podstate akoby začína taký ten, akože naozaj, že ten nový boom začína tými prvými X-menmi a tam to je také ešte, že v podstate akože nemáš zaručený úspech toho a tí prví Spider-Mani, ako minimálne ten prvý, bol v tomto veľmi dobrý, lebo akože ukázal obrovský potenciál tej postavy, tam akože ten bol fajn. Viem, že ma to potom začalo nudiť, ale veľmi zase ma potešil vlastne príchod Spider-Mana do MCU. Ten, myslím, a tam dokonca mám aj akože taký akože pocit, že akože najvýraznejšie ma zasiahol ten akože vôbec ten prvý ten prvý nástup, a to je v taký ten výraznejší, a ten je v ani nie, že priamo v samostatnom filme, ale ten je v Kapitánovi Amerika, myslím, Civil War. Tam to je také, že akoby výrazné. A v podstate ja som zobral aj tie ďalšie dva filmy, kde sa tento ako mladý Spider-Man páči najviac. No a ten posledný jeho samostatný film, ten ma už v podstate viac sklamal, ako potešil, lebo proste prekážala mi taká, akože mne tam podstate prekážal ten fanservice, tá výkradačka. Ten motív, ktorý vlastne sa zobral z tých animákov, že sa jednoducho akože objaví vlastne Spider-Man, vlastne, že tam príde Tobey Maguire a proste ako to, čo tam, ako ja rozumiem, prečo tam bolo, ale mňa to v zásade sklamalo, lebo to bol taký ako veľmi netvorivý moment pre mňa. No u mňa, ako Spider-Man 2 od Raimiho je jeden z najlepších komiksových filmov vôbec, tam sa nemusíme vlastne asi o tom ani baviť, myslím, že aj hodnotenia to dokazujú a podobne. A trojka táto pokašľala až tak, že sme sa štvorky plánovanej s Vulturom a ďalšími zaporakmi nedočkali. Čo sa týka Marka Weba, tak tam je vtipné to, že jediná jeho kvalifikácia na natočenie Spider-Man filmov bolo jeho priezvisko. A tak to aj dopadlo, čiže nebolo to úplne najlepšie. Čo tam za to stálo, bola hudba Hansa Zimmera. Takže ak máte radi Zimmera, tak tie jeho soundtracky k Amazing Spider-Manom ujdu. Nová séria za mňa dobrá. Ako Tom Holland je konečne, ako sám si to povedal Juro na začiatku, že základná premisa Spider-Mana, že nejaký je to tínedžerský hrdina, ktorý je na strednej škole alebo kde, tak po dvoch dospelých ako chlapoch, ako Tobey Maguire a Andrew Garfield, sme konečne dostali toho tínedžera. Takže tematicky, výzorovo a takto dobré. A mne sa páčil aj ten posledný film práve kvôli tomu, že to pekne prepojilo tie predchádzajúce série, plus potrebovali to nejako zamiešať aj v rámci MCU, keďže MCU už tak nejak začína vyšumievať do prázdna,
A toto bol asi podľa mňa aj najlepší film vlastne celej tejto fázy. Bola to už štvorka, alebo ktorá fáza, už ani vlastne neviem. No ono to už vyšumelo v podstate úplne, dá sa povedať, že vlastne a z môjho pohľadu, akože našťastie uvidíme, aký bude ten návrat, ale akože ja som rád, že teda MCU má akoby prestávku, lebo za mňa to bola naozaj akože veľmi vyčerpaná séria, už to bolo v podstate akože viac zbytočné ako užitočné, aj keď teda asi tie zisky akože neboli zanedbateľné, aj keď teraz v tých koncoch už je to vlastne aj ten komerčný problém, takže za mňa v poriadku. Čo ja som mal akoby problém a doteraz ho mám, ale to je akože s celým Spider-Manom ako takým. Spider-Man nemá Jokera, Spider-Man nemá akože oponenta alebo toho arcizloducha formátu, ako je Joker alebo ako je Lex Luthor. Taký ten proste akože ako je tam ten Osborn, ale akože taký ten proste arcizáporák, ktorého v podstate môžeš mať radšej ako Spider-Mana. Mne proste chýba mi tam taký akože naozaj, že ten akože rozmer, ako možno trocha Kingpin, ale proste mne chýba Spider-Manovi fakt dobrý záporák, taký akože charizmatický, veľký. Proste. No, neviem, jak to máte vy. Kingpin je už skôr podľa mňa Daredevilov záporák, aj v komiksoch vlastne sa viacej prepája s Daredevilom ako so Spider-Manom. Každopádne máš asi trochu pravdu. Na druhej strane má Spider-Man obrovskú galériu vedľajších zaujímavých záporákov. Tak to aspoň mňa vždy bavili ako Rhino, Shocker. Shocker je vynikajúca postava. A škoda, že ani hry, ani seriály, ani filmy sa... Na ten jeden animovaný seriál aj hej, ale filmy a hry sa mu veľmi nevenujú. Deto Hobgoblin, ako tých goblinov je v Spider-Manoch viac a mrzí ma, že práve ten najmenej zaujímavý má doteraz vždy všade najviac priestoru a to je Green Goblin, lebo máš tam Hobgoblina, čo je skvelá postava a práve má aj nejaké osobné prepojenie na Spider-Mana, to by som chcel niekde vidieť, buď vo filme alebo v hre. A je tam Demon Goblin, akože to je ešte trošku pritiahnuté za vlasy, ale je to super. A je tam Chameleon, čo je tiež skvelá postava, okrem animakov sa jej nič nevenuje. Black Cat je tam, tá bola, ako je to variácia na Catwoman, čo si budeme hovoriť, ale tá bola viac menej iba v týchto Spider-Man hrách, vo filmoch sa neobjavovala takmer vôbec. Takže možno nemá toho nejakého jedného zaujímavého arcizloducha, kde by sa dalo možno polemizovať o Venomovi, ale zase Venom je časom antihrdina a tak ďalej, takže to asi tiež neplatí. Ale má obrovskú kopu takých tých menších zaujímavých postav. Vieš, tomto mi trošku pripomína aj Flasha, kde Flash má zase jedného výrazného tohto arcizloducha, kde to bude pravdepodobne Eobard Thawne, ale máš tam skvelých ďalších záporákov ako Captain Cold, Captain Boomerang, Mirror Master a ďalší, takže v tomto mi trošku pripomína Flasha a vo Flashu im tiež vlastne rád tú pestrú galériu zloduchov, proti ktorej bojuje, či už v komiksoch alebo kdekoľvek inde. Neviem, jak ste hlboko v tých komiksoch. Jonah Jameson nemá vlastné komiksové alter ego? Podľa mňa nie, ak myslíš teda toho knírača, ktorý vydáva Daily Bugle. No presne, vieš, že taký ten akože moment, v ktorom akože, vieš, že proste máš tu proste majiteľa novín, ktorý nenávidí Spider-Mana a že by sa vlastne akože vytvoril príbeh, ktorý kde by proste akože nevedeli by o sebe, že kto je kto samozrejme, ale že by Jonah Jameson si vlastne akoby prišiel k nejakým zloduským schopnostiam a rozhrala by sa taká akože proste že by si konečne mohli dať poapuli, proste, že by sa konečne mohli akože stretnúť v takom akože priamom konflikte. To by možno mohlo byť zaujímavé, ale ako neviem, možno to existuje. Možno áno, lebo zase nemôžeš vedieť všetky tie komiksy, ktoré v rámci nejakého Marvel multiverza za tie roky vyšli, vieš, že tam máš aj iné historické etapy, aj alternatívne vesmíry a kadečo rôzne, takže v tom sa úplne nevýznam, ale čo viem, tak ešte si takto poapuli nedali. Smerujem tej otázke akoby mojej poslednej,
vo vzťahu k tej novej hre, jak je tam pokrytá tá záporácká línia? Ťažko to povedať bez spoilerov. Takže ako by som to povedal. To, čo je v traileroch, alebo to, čo doteraz ukázali, takže je tam Venom, je tam Kraven, dvaja najvýraznejší záporáci. No ten Kraven sa tam asi aj pasuje do tej úlohy toho hlavného záporáka. Aj keď podľa mňa je tam strašne chabos spísaná jeho motivácia. Ako... Keby to bolo vo filme, tak na to nadávaš, lebo je to strašne plochá postava. A potom, koho ste mohli vidieť ešte v traileroch? Je tam Sandman. Sandman je na začiatku. Trošku to pripomína staré God of War hry, ak si pamätáte napríklad trojku, ako začínala. Trojka začínala hneď gigantickým súbojom s ešte väčším bossom. Tu tiež, že hneď prvý súboj, do ktorého idete, je proste s obrovským Sandmanom. Takže toto je jedna z tých rovín, ktorú tam musím chváliť, že začínate s veľkým záporakom a bude to ešte lepšie a ešte väčšie ďalej v hre. No a aby som toho veľa neprezradil, tak sú tam ďalší, sú v rámci sidequestov a niektorí, minimálne teda dvaja sú tam takí, ktorí sa pravdepodobne dočkajú vlastnej príbehovej linie v DLCčkách, ktoré budú nasledovať. Podobne ako sme to videli napríklad z Black Cat v prípade prvej hry. A ako je to tam ešte s tými dvomi postavami? Tam hráš za Petra a Milesa, hoci kedy si prepínaš, hej? Nebolo by tam dobre, keď tam bola aj kooperácia? Hoci kedy si neprepínaš. Niektoré postavy majú, respektíve sú tam momenty, kedy dokážeš hrať iba vyslovene s touto postavou, čo sú samozrejme tie príbehové momenty, na ktoré sú pripravené aj kasceny a všetky tieto veci. Pri tých bežných nejakých misiách v meste si dokážeš medzi postavami prepínať. Hra ti to aj ukazuje, že ktoré misie dokážeš plniť s Petrom, ktoré s Milesom, ktoré s obomi. A tá kooperácia asi by tam ani nezapadla dobre, lebo predsa len tá hra je stávaná na single player. S tým, že sú tam niektoré boje alebo niektoré misie, a to sú tie práve, ktoré môže plniť aj Peter, aj Miles, kde začneš tlsť nepriateľov a druhá postava ti tam príde pomôcť, akože AIčka, všetko je to predskriptované samozrejme a máš tam s ňou také spoločné komba, ktoré vyzerajú ale strašne dobre, lebo tam vždy príde nejaká dynamická kamera, dramatická, nejaké spomaľovačky a tieto veci, takže dobre to vyzerá, keď sa tam bijú obaja spolu, ale úplne by do toho kooperácia nesadla, podľa mňa. Dobre, tak si to môžeme uzavrieť. Ďakujem vám za vaše názory, užívajte si Spidermana a počujeme sa na budúce. Ďakujem, majte sa krásne, do počutia. I'm the hero here, not you. What the hell's going on with Pete? You're not yourself.